Nespotrebovanú zelenú elektrinu musí dodávať do distribučnej siete zadarmo. Cez deň to vyrobím, dodám do siete a po obede potom večer si to kupujem. Sťažoval sa na distribútora plynu pre neobjasnenú vysokú spotrebu, no úrady mlčali. Poslali, že musím čakať, kým to není doriešené. Zásielka prišla na Slovensko, no adresát ju nedostal. Myslím, že by som nemal byť aj na tom škodný. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.